Čakanie na Boha. 31-dňová štúdia podľa Andrew Murraya. 25. deň. Čakanie v tichosti. Dobre je mlčky očakávať na pomoc Hospodinovu. Žalospevy 3.26. Maj na seba pozor a buď ticho. Neboj sa a tvoje srdce nech nezamdlieva. Izaiáš 7.4. V obrátení a upokojení bude vaša záchrana. Izaiáš 30.15. Tieto slová odhaľujú úzke prepojenie medzi utíšením sa a vierou a ukazujú nám, aké nesmierne potrebné je mať tichosť ako komponent skutočného čakania na Boha. Ak sa má naše celé srdce otočiť smerom k Bohu, musí sa odkloniť od stvorenia, od všetkého, čo zamestnáva a zaujíma, či od radosti alebo od zármutku. Boh je bytosť nekonečnej veľkosti a slávy a naša prirodzenosť sa od Neho tak odcudzila, že je potrebné, aby sa celé naše srdce a celá naša túžba nasmerovala k Nemu, dokonca aj keď Ho chceme poznať a prijať, čo i len v tej najmenšej miere. Všetko, čo nie je z Boha, čo budí náš strach, núti nás k činnosti, prebúdza našu nádej, či nás robí šťastnými, nás zastavuje v našom dokonalom čakaní na Neho. Toto posolstvo má hlboký význam. Maj na seba pozor a buď ticho. V upokojení bude vaša záchrana. Dobre je mlčky očakávať. Sama myšlienka o Bohu v Jeho majestáte a svetosti by nás mala umlčať. Písmo prehojne svedčí. Hospodin je vo svojom svetom chráme. Zmlkni pred ním celá zem. Habakuk 2.20. Mlč pred tvárou Pána Hospodina. Sofoniáš 1.7. Nech stíchne každý pred tvárou Hospodinovou, lebo práve sa pohýna zo svojho svätého príbytku. Zachariáš 2.13. Kým sa čakanie na Boha bude považovať hlavne za prostriedok k účinnejšej modlitbe a dosiahnutiu odpovedí na prosby, tohto ducha dokonalej tichosti nikdy nedosiahneme. Ale keď bude čakanie na Boha vnímané ako nevysloviteľné blaho a jedna z najvyšších foriem uctievania toho svätého, uctievanie v Jeho sláve pokorí dušu do svätého utíšenia sa a dá priestor Bohu, aby hovoril a zjavil sa. Potom príde naplnenie vzácneho zasľúbenia, že celé ja a celá moja snaha bude pokorená. Vysoké oči človeka budú znížené a bude vyvýšený len sám Hospodin toho dňa. Izaiáš 2.11. Nech si každý túžiaci sa priučiť umeniu čakania na Boha zapamätá toto poučenie. Maj na seba pozor a buď ticho. Dobre je mlčky očakávať. Venuj čas tomu, aby si bol oddelený od svojich priateľov a všetkých povinností, všetkých starostí i radostí. Daj čas tomu, aby si bol ticho a v pokoji pred Bohom. Venuj čas tomu, aby si zabezpečil ticho nielen oddelením sa od ľudí a od sveta, ale aj od seba samého a tvojej vlastnej energie. Nech ti je slovo i modlitba vzácnosťou, ale pamätaj, že aj tieto môžu zabraňovať tichému čakaniu. Aktivita mysle pri štúdiu slova či vyjadrovanie svojich myšlienok v modlitbe i aktivity srdca s jeho túžbami a nádejami a strachmi nás môže zamestnávať tak veľmi, že sa nedostaneme k tichému čakaniu na toho všeslávneho. Naša celá bytosť potrebuje byť sklonená v tichu pred ním. Najprv sa môže zdať, že je ťažké vedieť, ako čakať v tichosti a v poddajnosti aktivít mysle i srdca, ale každý pokus bude odmenený. Zistíme, že tiché čakanie sa stáva príjemným a ten krátky čas tichého uctievania prinesie pokoj a odpočinok, ktorý dodáva požehnanie nielen do modlitieb, ale i do celého dňa. Dobre je mlčky očakávať na pomoc Hospodinovu. Áno, je to dobré. Utíšenie je vyjadrením našej bezmocnosti. Uprostred nášho chcenia a behania, uprostred nášho premýšľania a modlenia sa tiché čakanie nepodarí. Musíme ho prijať od Pána. Utíšenie je vyjadrením našej dôvery, že náš Boh nám príde vo svojom čase na pomoc, v tichom odpočívaní v ňom samom. Je vyjadrením našej túžby ponoriť sa do vlastnej ničoty a nechať ho pracovať a zjaviť samého seba. Čakajme v tichosti
Majme tichú úctu a neustálu bdelosť voči naviazanosti na svet v našej duši, ktorá čaká na Boha, aby urobil svoje predivné dielo v našich každodenných životoch. Nech celý náš charakter vyžaruje nádherný pokoj, tiché čakanie na Božie spasenie. Len očakávaj mlčky, moja duša, na Boha.